Čaute priatelia. Dnes som tu s takým kratším videom, ktoré ale je súrne, aby som ho vydal čo najskôr. Ide o to, že na Jupyter ekosystéme, ekosystém teraz myslím tým zmenáreň a budúci Launchpad, ktorý sa pripravuje na Jupyteri, tak vznikol jeden memecoin. Memecoin, ktorý vlastne založil človek pod pseudonymom Miau. Tento človek je vlastne za celým Jupyter Exchangeom, čiže je to vlastne memecoin zakladateľa a vieme, tí, ktorí sa pohybujeme v tejto branži, že memecoiny aktuálne tie, ktoré robia zakladatelia, alebo sú založené na zakladateľoch, napríklad na zakladateľovom psovi, hej, Bonk, alebo podobne, tak majú obrovský úspech. Ja teda nechápem aký, lebo tie memecoiny reálne väčšinou nemajú žiadny fundament, ale to sa mení, pretože ďalšie projekty vlastne podmienujú napríklad svoje airdropy a ide aj o úplne seriózne projekty, tak podmienujú vlastnením nejakých takýchto memecoinov. Je to vlastne udržanie nejakej attention pre ten projekt a to je vlastne ten fundament toho celého memecoinu, že je tam za tým nejaký fun a tak ďalej. O tom nejdeme ale teraz rozprávať. O memecoinoch som mimochodom nerobil ešte žiadne video. Toto je prvé video o memecoine, pretože si myslím, že práve tento memecoin, jednak sa mi to páči, tá celá idea za tým, o ktorej si povieme, a jednak si myslím, že bude mať nejakú utilitu. Čiže when, ako to vlastne vzniklo? When je vlastne meme, pretože tohto človeka, ktorý vlastne vytvára ten Jupyter Exchange, sa stále pýtali, a when, kedy bude už ten Jupyter Exchange, kedy už bude, teraz sa ho asi pýtajú, kedy bude airdrop, kedy bude Launchpad, spustený. A to sa ho pýtajú mnohí ľudia. A on hovoril, no ale tak akože aj ja teda sa pýtam when, kedy teda iných ľudí, hej, na iné veci, teda, lebo on má samozrejme svojich ľudí, ktorí to robia. Čiže hovorí, že my sme všetci when, hej? My sme všetci when girls a when boys. A asi už bol naštvaný, tak urobil takú básničku, ktorú teda nájdete na stránke, ktorú nájdete dole pod videom. A tá básnička je vlastne základom pre NFTčko. Hovorí, že toto je prvé frakcionalizované NFT. Tú básničku rozobral na jednu, a teraz neviem, či bilión, či trilión častí, ktorý každá jedna čiastka je vlastne jeden coin v rámci toho when tokenu. Čiže vlastne vy, keď dostanete tie coiny, tak vlastne dostanete čiastku tejto básničky, malinkú čiastku. Toto je tá básnička, ja som si ju aj snažil nejak prejsť, akože je srandovná, hej, a trošku aj vulgárna. Nejdeme si to prekladať, každopádne, kto chce, nech si ju preloží, je to fun. No a v rámci teda tu na tohto odkazu, ktorý tiež nájdete pod videom, tak je vlastne popísané, o čo vlastne ide. Ten OneCoin, to som vám povedal, je to vlastne frakcionalizované NFT. Má s tým nejaké akoby plány, hovorí, že to je vlastne experiment pre prvé frakcionalizované NFT, nejakej verzii a tak ďalej, blablabla, je tam aj dokonca na GitHub a tak ďalej, čiže je to relatívne akože seriózny kvázi projekt, aj keď ide o meme. VNS, čiže robí nejaký nový štandard VNS pre toto. Je to prvý, on to nazýva, že The Culture Coin, pretože on hovorí, dobre, je ľahšie tam dať psíčka, mačičku a tomu všetci dobre rozumejú, ale že on má radšej prózu a teda v tomto prípade poéziu. Čiže on to berie akoby taký experiment, že to je prvá vlastne prvý prózový memecoin. A teda, že prečo je teda zaujímavý? Čiže prvý culture coin, ktorý symbolizuje nejaké tie hlavné aspekty kryptokultúry. Je to prvý memecoin based, alebo založený na frakcionalizovanom NFT, to je to, čo som spomínal. A samozrejme bude mať rôzne teda použitia. A toto je dosť zaujímavé, že my nevieme ešte, aké použitie môže mať takýto
takýto coin, takéto frakcionalizované NFT, čiže uvidíme. Preto ma to aj zaujalo celkom. Ešte prečo ma to zaujalo je vlastne to, že vlastne naozaj bude launch Jupiter Exchange, Jupiter Coinu, aj s airdropom predpokladám od vlastne nebude Jupiter Exchange už je launchnuté, ale Jupiter airdrop bude myslím, že k 31.1. A toto trvá 3 dní, čiže do 29.1. Musíte si to, teraz to otvoria o 4. Po obede, to claimovanie a ukončí sa to 29.1., čiže len 3 dní bude otvorené možnosť claimovania. Hodnota tých coinov, musíte ísť na stránku lfg.jup.ag.lomeno-ven. Na tej stránke vlastne dostanete takúto výzvu, dáte yes, me brave cat, kliknete na to, dostanete sa na túto stránku, kde vlastne máte tú báseň a máte tu koľko trvá teda do claimovania. Tuto mám aktuálne už len 2 hodiny a 45 minút a môžete claimovať. Akurát, že momentálne nemôžete, lebo ešte nie je otvorené tá možnosť. Každý dostane rovnaký počet venov. A dostanete ich len vtedy, ak ste použili Jupiter Exchange v minulosti. Alebo vlastníte Solana Mobile, alebo vlastníte nejaké NFT špeciálne. Hej? Nejdem to tu teraz rozoberať, proste čeknite si, pripojte si vašu Phantom Wallet alebo nejakú inú wallet, ktorú máte na Solane a zistíte na tejto stránke, či ste eligible. Ak ste od 4. 26. 1. predpokladám, že do 4. 29. 1. Po obede teda máte možnosť si claimnúť týchto 643 000. Pri initial price tá hodnota týchto coinov bude len 64 centov. Ale treba povedať, že je to pri market cape len 1 milióna dolárov. To je strašne málo. Hej. Takéto coiny majú market capy desiatky miliónov až stovky miliónov. Nehovorím o tých najúspešnejších, ktoré majú až miliardu. Hej. Token, teda market cap. Čiže ja osobne si myslím, že to porastie. Vyrobte, čo chcete. Každopádne sa dá aj ten token Tuna kúpiť. Samozrejme tým, že ide o Jupiter Coin de facto, tak Tuna si môžete, Tuna pridali vlastne na tej stránke už aj screen pre nákup coinu na Jupiter Exchange. Môžete si dať aj limit order, predpokladám, že to bude ale strašne volatilné a akýkoľvek order, ktorý tu zadáte, okrem DCA, tak bude naozaj ťažké splniť nejaký limit order, hlavne pri launchi. Ale prečo nie? Prečo sa nedať nejaký malý ordriček? Ja si myslím, že ten coin pôjde naozaj hore. Takže asi toľko. Skúste svoje šťastie. Každopádne, ak ste robili niečo na Jupiter Exchange, prípadne vlastníte Solana Mobile, ktorých je strašne málo, tak si môžete airdropnúť 643 652 VEN tokenov. Čaute.